Čau, koľko na kreslači, počúvate Karsten. Ja vám idem predviesť mini eventík, ktorý je počas výročia Drakanie, dokopy je ich 7. Každý jeden sa nachádza v inej oblasti, nájdete to aj v úspechoch. Ide to postupne od Kinskillu až po Medzisvet. Ako to nájdete, kde sa aktuálne trebárs ten mini eventík nachádza, stačí si zväčšiť mestskú mapu. A k tej mestskej mape máte napísané, že stopa prekliatých trpaslíkov, tak aktuálne sa ten mini eventík odohráva v tej oblasti. Musíte behať denžný, nie divočiny, ale denžný, od bolestivej obťažnosti a vyššie. Samozrejme, čím ťažšia obťažnosť, tým viacej tých kryštálov padá z tých temných trpaslíkov. Ja som v podstate tých prvých 5 mini eventíkov nerobila, pretože som behala arenu, chcela som obušky. Klasika, mám v pláne ísť k tomu obchodníkovi Zumpe. Čo sa týka tej arény, tak premyšľam, že ak tú arénu nezmenia, tak na ten ďalší rok by som ju asi už ani nechodila. Ešte uvidím, pretože strašne to dlho trvá. Málo vedomostí v tej arene padá. Strašne málo kociek, raz za čas jedna kocka. A ten drop tiež je taký slabý, strašne slabý. Takže uvidím na budúci rok. Ja som aj na fórum písala, čo si myslím o tej arene. A čo som čítala aj ďalšie názory ľudí, tak v podstate zdieľali ten istý, čo ja, že to strašne dlho trvá. Hádam to možno, že budúci rok skrátia aspoň o polovicu, alebo neviem, jak to spravia. Ak nie, tak asi by som už tú arenu nebehala. Ale o tom potom. Teraz máme tu tento mini eventík. Aktuálne je v Lortaku, v tejto oblasti, to znamená, že ja som si vyberala spomedzi tých mapiek, ktoré sa nachádzajú v tejto oblasti, ale to neznamená, že v každej mapke sa ten temný trpaslík bude nachádzať, takže ja som si pozrela, treba, ja som išla do tej Firkonovej ohnivej cesty, do toho denžnu, tam som ich našla úplne vzadu, ale strašne mi dlho trvalo, keď som celú tú mapku prešla, takže ja som povedala, že mrknem sa do tej oázy, že tá je taká kratšia, taká široká, takže by som nemusela nejako extra kľúčkovať a našťastie sú tu tí temní trpaslíci, tak ma to potešilo, mám to rýchlejšie prebehnuté. Títo temní trpaslíci sa nachádzajú len raz v jednej mapke, není ich tam viacej skupiniek a potom jednoducho, keď ich zabijem, tak znova sa portnem alebo vyjdem z mapky von a zase idem dovnútra do tej mapky. Ja som behala len smrtiacu, trizňovú som ani neskúšala a ešte som skúsila tú bolestivú a to bolo strašne málo tých kryštálov a tak som povedala, že ja prebehnem to na tej smrtiacej. Celkom rýchlo mi to išlo, normálne som sa čudovala, som si myslela, že to snad ani nestihnem, že tie 2 dni budú málo na nazbieranie tých 7000 kryštálov, lebo sa mi to zdalo strašne veľa, ten počet. No a za chvíľku to v podstate je spravené. Čo sa mi neľúbi, je, že majú prehnanie vysoký damage títo trpaslíci, strašne veľa uberajú toho HPčka. Trebárs, ja mám okolo 61 000 HP a jednoducho, keby som tam neskákala ako divý zajac, tak raz, dva som dole. Nezdá sa mi to také vhodné na tejto obťažnosti. Ja by som to dala skôr na to inferno. Ja som zvedavá, čo mi z tej piňaty potom padne, keď získam ten zlatý obušok. Lebo je tam aj možnosť nového unikátu Zúriva beštia, ale ja moc po tých ramenách netúžim, len som zvedavá, že ako by to vypadalo na tej mojej postave, má to aj ten taký ohnivý efekt. No a z týchto trpaslíkov vám potom sem tam padá aj recept,
na tú žúrivú beštiu, keby ste tam chceli priniesť, pomeniť základné hodnoty alebo začarovania, tak aby sa vám to dalo na tom pracovnom stole, potrebujete ten recept. Ale není to problém, pretože mne už aspoň 4-krát padol od tých trpaslíkov recept na tie ramena. Super, už za chvíľku budeme v cieli, budem mať ten zlatý obušok, potom si pôjdem aj hneď otvoriť tú piňatu, lebo som úplne zvedavá, že čo s nej mi spadne. Jo, a je to tam! Má zlatú piňatu. Prvú. Nevadí, na budúce dokončíme. Toto si ešte pozbieram, tento drob. A tak na ukážku môžem ukázať, že čo vlastne všetko sa dalo získať z tohto mini eventíku, okrem drakenov. Ešte aj tie slzy, potom tu máme esencie a ďalšie odmeny. Ja som treba ani tie petardy a ohňostroje vôbec nebrala. Je to v tom inventári by zbytečne zavadzalo a som to len tak mape nechávala. Dobre, tak toto by sme aj mali. Tak, a sme v meste a mám prvý úspech, jo. A čo mi padlo? Wow. Toľko vecí som teda fakt nečakala. Same gule. Dobre, tak si to pozbieram a teraz vám predvediem, čo vlastne mi všetko popadá z tých gulí. Hádam, tam bude niečo aj použiteľné. No, okrem drakenov. Ale nejaká taká vecička, také niečo, čo by som si mohla dať do svojho vrecka, čo nemám, by ma potešilo. Ale aj drakeny sú dobré. Jedať, koň. Ináč už mám kopec tých koňov. Ja to nemám rada, keď mi z gulí padne nejaký ten obyčajný koň, ktorý kúpite za zlaťak alebo za meďak. Už neviem, ja som už dlho nebola u Grismika, tak neviem, aké sú tam ceny. Jo, mám diviaka. Paráda, toho nemám ani jeden kus. No, teraz už mám prvý kus. Jeda, no tak to sa mi celkom vyplatilo, ako behať tento mini eventík. Mám nejaké nové zvieratko do svojej stodoly. Paráda. Tak toto ma potešilo. Chvíľku na ňom budem behávať mapky a jak sa poznám, potom ma to omrzí a už to nechám v tom vrecku. Dobre, teraz idem na ďalší mini eventík, posledný, ktorý sa nachádza v medzisvete. Ja som behala túto kve jednotku. Ešte som sa išla pozrieť do Stonekepu v kve trojke. A tam som napríklad tých temných trpaslíkov nenašla. Neviem, možno, že som sa zle pozerala, možno, že naozaj tam ich nedali. Ale tejto kve jednotke je to také šikovné. Naozaj rýchlo túto mapku prejdete a raz, dva nájdete tých temných trpaslíkov. Moc sa tu nemusíte flákať a neviem, ak dlho hľadať. Temní trpaslíci sa nenachádzajú vždycky na jednom mieste, kade tade behajú. Majú pár vyhliadnutých miestečok, kde sa potom zakempia, ale však to nevadí. Nikde z tej mapy jednoducho nezdrhnú. Paráda, a máme to spravené. Ešte tohto dorazím. Ten má vždycky najviac tak vytočiť. On má všetko, on aj vybuchuje, on dáva riadny damage, on skáče, omračí, no všetko. To sa mi vôbec neľúbi. A to nemám rada, že keď ja hodím, že on stojí, ja hodím sieť a on normálne skočí, že akože nič som nehodila, žiadny útok nespravila, žiadne omračenie alebo uspatie, alebo ako by som to nazvala. Úplne, že ignorácia. Dobre, myslím si, že ten mini eventík, tie odmeny sú rovnaké, takže to netreba ukazovať od znova. A mám tu druhý úspech. No ale tuto mi toho menej popadalo. Ale spadli mi aj obušky.
ďalšie obušky mám. No mám tu drakeny, red esenciu, vrecúško. No, z tohto moc značená nie som teda. A dostala som rubín, super, aspoň niečo na damage. Ďakujem za vašu pozornosť, ak sa vám videjko ľúbilo, dajte like a uvidíme sa v ďalšom partíku. Bye, bye.